Ako je Zorávko, dneska vám nezakývam, pretože toto mám na ruke. Ale viem s tým hýbať. Takže preto by som sa iba chcel ospravedlniť trénerka a títo karatisti, ak na to kúkáte, tak no proste to preskočte preč, pozrite sa na niečo iné. Dobre ľudia. Toto je návod, ako sa obrániť. Niekto čo to chytí, ty spravíš hop, hop, bum, lakeť, bum tu, bum, ten oný zdvihák, tu a už ideš bum, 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 bum. Potom iba zrýchlíš a ideš tak do X-ka. Bum, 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 bum. Ideš tak do hviezdičky, že bum, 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 preberáky, bum, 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 a podávačka. A on, keď už spraví toto, tak ty bác dole. Tak sa obrániš. Takže si trošku do toho pridajte silu, švih a pridajte viacejkrát. Tak vlastne vy ako idete takto, proste ak takto furt idete a idete tak rýchlejšie, tak mu za prvé nedáte nadýchnuť. Za druhé, on nemá čas vás udierať, lebo vy furt strieľate mu bomby. A ešte, keď stíha dať bomby, tak on ide takto, ľava, prava, ľava, prava, ľava, prava, zdvihák, bum. Akože ľava, prava, zdvihák, bum. Akurát ty ako ideš takto, všetko možné, tak on chce ísť sem. Pretože zlomíte rebro a už padáš na zem. Sprapuješ mu tým plúcom alebo srdcom. Ale smola, pretože ty ideš tu. Proste furt toto tu si chrániš. Toto tu ako ideš. Kopnutie do pištele vydržíš. Keď ťa niekto kopne do pištele, tak mu vráť a daj mu lakeť. A on že ešte keď takto ideš a vrazíš mu lakeť, tak on spraví Takže dúfam, že ste sa z toho poučili a zatiaľ ahoj!